milé dámy, vážení páni, milí divadelní priatelia, priaznivci divadla Josefa Gregora Tarockého v Lvovne. Pred vám príjemné piatkové popoludne. A veľmi sa teším, že sa spolu, zase po dlhom čase, no teraz to taký dlhý nebol od tých zámodských hier, stretávame naživo v divadle Josefa Gregora Tarockého. Verím, že tá sezóna 73. divadelná naša, ktorá práve sa začína, bude pokojnejšia v tom duchu, že nebudeme mať prerušené možnosti hrania pre vás, našich divákov. Takže dnes ju otvárame slávnostne premiérou Gogolovho revizora v režii umeleckého šéfa Petra Palíka, ale prvú, než budete mať šancu zhliadnúť dnešnú premiéru, tak sme pre vás pripravili, možno malé prekvapenie, možno to nie je prekvapenie, v podobe nových portrétov členov umeleckého súboru divadla Josefa Gregora Tarockého. Tie portréty, ktoré tu na bielej stene viseli, trošku možno zapadli prachom, možno sme trochu zostarli, tak sme si povedali, že to vynovíme a urobíme niečo iné. O portréty sa postarala Vanda Mesiariková, fotografka, s ktorou už dlhšiu dobu spolupracujeme, ale v výstave teda dáme to slovo umeleckému šéfovi a potom samozrejme aj pani autorke. Takže ešte raz vítajte v divadle, prajem vám aj príjemný umelecký zážitok počas premiéry revizora. Ďakujem pekne, pani riaditeľka, na slovo. No, táto výstava, v ktorom som je, tak nesie názov Identity, je to takmer zhodné s tým, ako sme nazvali sezónu Identita, kedy sa zase vraciame k nejakej našej identite v rámci inscenácií, alebo témou identity sa zaoberáme v jednotlivých inscenáciách, ktoré v tejto sezóne pripravujeme. Vanda Mesiariková sa vlastne so mnou zoznámila cez divadlo, ešte v Prievidzi, ako ochotnícky nadšenci sme spolupracovali na zaujímavých alternatívnych kusoch. A potom sme každý troška ešte svojou cestou. Ja som pri divadle nakoniec zostal a Vanda sa rozhodla pre fotografiu a tá cesta bola úspešná, teda určite z jej strany. A získala mnoho ocenení, presadila sa ako fotografka. Keď som prišiel sem do Zvolena, tak som vedel, že by bolo fajn nadviazať spoluprácu s niekým, koho máme overeného, a aspoň teda ja, ako poznal som Vandinu prácu, tak tešil som sa z toho, že prijala pozvanie spolupracovať s nami a nafotila niektoré inscenácie a fotky z nich naozaj stáli za to, aby sa nám páčili, a preto sme sa rozhodli, že vyskúšame aj portréty, v ktorých je Vanda tiež predvodnička, dá sa povedať, lebo sami to vidíte. A veľmi sa z toho teším, že sme mohli túto stenu zaplniť tvárami nášho súboru. A Vanda vďaka svojmu talentu pečatila do tých portrétov naozaj takú esenciu ich osobnosti. Ja sa veľmi teším z toho, že je tu a môže nám k tomu tiež niečo povedať. Tak ďakujem veľmi pekne za slovo. Ja by som vám rád povedala tak, že v divadle Josefa Gregora Tarockého fotím druhú sezónu. A bolo to veľmi príjemné, že ma budete oslovil. Hlavne z toho dôvodu, že som hrávala to divadlo a keď som sa sem vrátila po rokoch, tak som zistila, že stále ma to zaujíma, stále ma to baví, takže veľmi pekne ti za toto ďakujem, Kreteľ. Čo sa týka tejto dnešnej samotnej výstavy, tak ja som sa snažila tie portrety spraviť veľmi čisto. Snažila som sa to spraviť na tmavom pozadí, aby vynikli tie tváre a vlastne tá téma tej identity tejto sezóny divadla. Takže to je asi tak všetko. Veľmi pekne ďakujem a Kreteľ, blahoželám ti.
dnešnému predstaveniu. Dúfam, že bude fantastické, som ho videla v prvý raz, takže teším sa aj dnes na prvýkrát. Vám ďakujem a mene kolega divadla a ešte raz ďakujem. Ďakujeme vám veľmi pekne, môžete si portréty popozerať a ešte teda máme tú polhodinku, kým začneme s divadelnou inscenáciou Revízor. Tak, sa tu trošku popohybujte, bohužiaľ ufek máme zavretý, tak to, koho smedí, tak nech sa páči, máme tam vodu a máme tam aj pohár vína, takže na zdravie a nech žije naša 73. divadelná sezóna. Verím, že bude úspešná a že bude to pre nás lepšia sezóna, ako bola tá minulá, že teda budú tie naše dvere pre vás, našich priateľov, divákov, otvorené naozaj čo najviac a teda celú sezónu. Takže príjemný večer, zdravím.